V tomto dnešnom videu sa pozrieme na to, čo je to syndrom priepustného čreva. Srdečne vítam všetkých, tu je Zoart. Predstavme si vrstvu, ktorá pokrýva črevnú stenu ako siečku proti komárom, ktorá prepúšťa čerstvý vzduch. To sú tie užitočné živiny, ale komáre, chrobáky a muchy drží ďalej. A to sú tie neželané zlúčeniny. Ak sa sieťka proti komárom poškodí a objavia sa na nej väčšie diery, chrobáky môžu preletieť cez ňu. To znamená, že keď máme syndrom priepustného čreva, cez črevnú stenu môžu prechádzať väčšie častice potravy, patogény a iné nežiaduce látky, ktoré by tam nemali byť. Syndrom priepustného čreva je zdrojom mnohých ochorení. Veď si len predstav, do krvi sa dostávajú také zlúčeniny, ktoré tam nepatria a práve z toho vzniká množstvo rôznych alergií a potravinových intolerancií. Za autoimunitnými ochoreniami často tiež stojí tento problém, ktorý úzko súvisí aj s rôznymi tráviacimi ťažkosťami a je hlavným zdrojom mnohých zápalov v tele. Tento stav v našom tele spôsobujú jednak skonzumované jedlá, jednak aj nedostatok určitých dôležitých živín, napríklad vitamínov. Za vznik tohto stavu sú najviac zodpovedné nadmerný príjem cukru, najmä fruktózy, lepok, ktorý sa nachádza v obilninových potravinách, chleby, cestoviny, koláče a tiež nadmerná konzumácia alkoholu. Problém sa ešte viac zhoršuje, ak jeho vzniku prispieva napríklad aj fajčenie a stres. Ďalej aj narušenie rovnováhy mikrobiomu, teda ak sa z akéhokoľvek dôvodu zhorší stav našej črevnej flóry. Rovnováha črevnej flóry sa môže narušiť vplyvom antibiotík, príliš veľkého príjmu vstrebateľných sacharidov, teda cukru, umelých látok v potravinách, ako sú konzervačné látky a farbivá, či jednostrannej stravy. Teda ak dlhodobo jeme stále to isté. Od alkoholu a sedavého spôsobu života. Pri tomto zdravotnom probléme je často prítomný aj výrazný nedostatok dôležitých vitamínov A a D, ktorých hladina v našom tele najčastejšie klesá kvôli problémom s ich vstrebávaním, napríklad v dôsledku nedostatku žlčových kyselín, ktoré sú potrebné na správne trávenie tukov a vstrebávanie týchto vitamínov. Za syndromom priepustného čreva však stojí oveľa hlbší problém a tým je nedostatok vitamínu C. Jednou z veľmi dôležitých úloh vitamínu C je tvorba kolagénu. Spolu s aminokyselinami, ako sú prolín a glycín, vytvára kolagén, tú dôležitú bielkovinu, ktorá v podstate drží naše telo pohromade, tkanivá aj všetky orgány. Ak v našom tele nie je dostatok vitamínu C, a teraz nemyslím kyselinu askorbovú, ale celý vitamín C, nemôže vzniknúť dostatok kolagénu, čiže nie je dosť spojivého materiálu a tak sa v rôznych tkanivách nášho tela vytvárajú diery. Tieto malé dierky sa môžu objaviť napríklad aj v cievach, čo vedie k srdcovo-cievnym problémom a môžu sa objaviť aj v črevnom trakte, čo zase spôsobuje syndrom priepustného čreva. Takže syndrom priepustného čreva je v skutočnosti črevný nedostatok vitamínu C, teda ho možno nazvať aj črevným skorbutom. Prvý dôležitý krok k riešeniu tohto problému je teda okamžite zrejmý. Doplnenie kolagénu a vitamínu C. V prípade vitamínu C by sme nemali, alebo aspoň nie len, doplňať kyselinu askorbovú, teda syntetický vitamín C, pretože k riešeniu syndrómu priepustného čreva sú popri kyseline askorbovej veľmi dôležité aj bioflavonoidy, ako napríklad rutín a kvercetín. Na doplnenie kolagénu ti úprimne odporúčam Bonavita Multikolagén, ktorý obsahuje až 5 rôznych druhov kolagénu v pomere, ktorý je ideálny pre ľudský organizmus. Tento produkt je vhodný na každodenné užívanie. Druhým veľmi dôležitým krokom k efektívnemu riešeniu tohto problému je pravidelná konzumácia väčšieho množstva čerstvých a živých potravín, ktoré prirodzene obsahujú bioflavonoidy, vlákninu a 5 rôznych prebiotík. Takýmito potravinami sú najmä bobuľové ovocie a kapustovitá zelenina, ďalej surový včelí peľ, cibuľovité rastliny, citrusy a zelený čaj. Tvorbu a ochranu kolagénu podporuje kvercetín a kyselina elagová obsiahnutá v granátovom jablku. Pre odstránenie problému je dôležité výrazne znížiť príjem potravín s vysokým obsahom sacharidov v našej strave, teda cukor a všetko, čo sa mení na cukor, ako napríklad rýža, zemiaky, koláče, čipsy, obilninové jedlá, čokoláda, zmrzlina. Vylúčenie fajčenia a alkoholu je tiež nevyhnutné, ak sa chceme vydať na cestu regenerácie. Tabakový dým spotrebová veľké množstvo vitamínu C a alkohol spôsobuje vážne škody v črevách. Je tiež veľmi odporúčané venovať zvýšenú pozornosť obnove črevnej mikroflóry a prijímať veľa probiotických potravín ako sú kefír, jogurt, kyslá kapusta, kvasené uhorky, kombucha a ďalšie. A nakoniec je mimoriadne dôležité posilniť aj žalúdočnú kyselinu, napríklad užívaním jablčného octu alebo betainhydrochloridu.
aby sa potraviny, ktoré sa dostanú do žalúdka, čo najlepšie rozložili ešte predtým, než prejdú do tenkého čreva. Ďakujem za tvoju pozornosť. Verím, že toto video bolo užitočné. Prajeme ti veľa zdravia. Uvidíme sa už čoskoro v ďalšom videu. Dovtedy nech je zdravie s tebou.